Generálny riaditeľ RTVS Ľuboš Machaj reagoval na vyjadrenia premiéra Roberta Fica a podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky Andreja Danka o potrebe zmeny vedenia slovenskej verejnoprávnej televízie RTVS. Fico v rozhovore pre Pravdu 9. februára 2024 a Danko v rozhovore pre TA3 12. februára 2024 kritizovali RTVS za nedostatočné plnenie verejnoprávnej úlohy a obvinili ju z protivládnej orientácie. Danko navyše vyjadril záujem o transformáciu RTVS na štátnu televíziu. Machaj zdôraznil, že financovanie RTVS zo štátneho rozpočtu nezmenilo jej verejnoprávny charakter a nezávislosť. Poukázal na to, že RTVS je financovaná občanmi a má za úlohu poskytovať nestranné a vyvážené informácie, čo podľa neho inštitúcia stále plní. Odmietol tvrdenia o politickom vplyve a podčiarkol význam redakčnej nezávislosti v súlade s Európskym aktom o slobode médií a odporúčaniami Výboru ministrov o nezávislosti verejnoprávneho vysielania.